Ku koncu školského roka, keď sú známky už uzavreté, každá škola usporadúva pre svojich žiakov rôzne podujatia. Nie je to inak ani na základnej škole na Brezovej ulici, kde sa už tradične v tomto období koná detská olympiáda. Na našej škole sa dnes organizuje detská olympiáda. Zúčastňuje sa na nej celý prvý stupeň, čiže je to okolo 300 detí. Súťažia v štyroch disciplínach, je to beh na 300 metrov, na 50 metrov, hod kriketovou loptičkou a skok do diaľky z miesta. Popri tom je pre deti pripravené rôzne stanoviská, kde sa môžu zahrať a medzi disciplínami si takto vyplňajú voľný čas. Otváracieho ceremoniálu sa zúčastnil olympionik a bývalý slovenský reprezentant v rýchlostnej kanoistike Robert Erban. Prišiel som sem otvoriť vlastne toto podujatie, Olympijský deň detí na tejto škole, kde som ju sám vlastne navštevoval. No a prišiel som popriať trošku športových zážitkov týmto deťom a vlastne, aby si to tu vychutnali dneska. V dnešnom podujatí vlastne sa zúčastňujú aj niektoré deti z našeho klubu. Stále sa venujem vlastne rýchlostnej kanoistike, takže stále som vlastne v kontakte s vodnými športami a vlastne s lodenicou. No a myslím si, že takéto podujatia tiež pomáhajú vlastne zdvihnúť trošku športu a športovú aktivitu u tých detí, lebo stále myslím si, že novou dobou to ide stále dolu. Bežecké disciplíny spolu s hodom kriketovou loptičkou mali stanovište na bežeckom okruhu. Skok z miesta spolu s doplnkovými disciplínami boli roztrúsené po celom športovom areáli. Každá disciplína mala samostatné vyhodnotenie podľa ročníkov a samozrejme na dievčatá a chlapcov. Pri organizovaní týchto športových hier, či už pri meraní času alebo vzdialenosti, boli učiteľom nápomocní žiaci z druhého stupňa. Aj keď už názov súťaže predznamenáva, že celé podujatie sa nieslo v známom výroku novodobého zakladateľa olympijských hier Pierre de Coubertina, nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa, predsa len uvedieme najlepšie dosiahnuté výsledky žiakov. 50-metrovú trať najlepšie z chlapcov zabehol Peter Lazár časom 7.34 a u dievčat Lea Boďová časom 8.17, obaja zo 4. ročníka. Na 300-metrovej trati časom 55 sekúnd 67 stotín zvíťazil Marko Gregorička a u dievčat Ema Vatrtová. V hode kriketovou loptičkou najdlhší ho dosiahol Adam Bučko s 30 metrami a 50 centimetrami a u dievčat Sofia Petrgalovičová, ktorá najlepším pokusom hodila kriketku do vzdialenosti 23 metrov a 60 centimetrov. V poslednej disciplíne, ktorou bol skok z miesta, zvíťazil Richard Haberer, ktorému namerali 2 metre 3 centimetre, rovnako ako víťazke u dievčat Vanese Pomajbovej. Piatkové športové podujatie len doplnilo pestrú mozaiku akcií, ktoré základná škola na Brezovej ulici usporadúva počas celého roka.